Dobrý deň a nerušené sledovanie relácie s vami a pre vás. Každý z nás sa určite niekedy ocitne v kolotoči prázdnej každodennosti a určite by radi z nej vypadnúť a vrátiť život na dobrú cestu. Čo urobiť? Možno je len zdanlivá hamletovská otázka, na ktorú sa pokúsime odpovedať na konci vysielania. No poďme teraz do tej každodennosti. Hovorí sa často, že je máj mesiacom mladosti. Avšak posledné roky zisťujeme, že je august mesiacom mladých a práve mladým pozornosť venujeme v dnešnom vysielaní. Pred týždňom vyvrcholili programy mladých, ktoré sa začali 4. augusta medzinárodným volontérským kempom. Poprvýkrát zorganizovaný v našom meste bol festival súčasnej poézie a performansu a uskutočnil sa aj ďalší koncert mladých hudobníkov. Medzinárodný volontérsky kemp v Starej Pazove prilákal aj v tomto roku hlavne mladých ľudí, a to z Rakúska, Turecka, Španielska, Talianska a Belgicka. Zoskupili sa 4. augusta a rozlúčili 15. Organizátor, ako aj roky skôr, bola Kancelária pre mladých za veľkej podpory obce a strediska pre kultúru, ako aj hnutia zalesňovateľov Vojvodiny a Starej Pazovy. Medzinárodný volontérsky kemp bol príležitosťou, aby sa volontéri a ich hostia naučili nové spoločenské hry, súťažili v znalosti o iných európskych kultúrach a aby si vymenili skúsenosti z cestovaní, sledovali aj prvý festival poézie a performansu v našom meste. Aktivity mladých vyvrcholili koncertom mladých hudobníkov. Dlho očakávaný dážď, ktorý v nedeľu večer prerušil tropické teploty, bol príčinou, aby sa koncert mladých hudobníkov neuskutočnil na letnom javisku, ale v divadelnej sále. V prvej časti koncertu vystúpila mladá vokálna solistka Milica Dabiťová a premiérne akustická skupina Van Way. Voláme sa Van Way a sme trio akustik, znači hráme akustičnú muziku, hráme. A teraz sme začali pre pár dní a ide nám to a teraz máme túto príležitosť, aby sme sa takto verejne predstavili. Stretli sme sa pre mesiac, dva sme prvýkrát počali robiť, vieme sa od malička, ale toto je prvýkrát premiérna. Poznáme sa od malička, nikde sme nemali dole na skupinu, ale vieme sa ako muzikanti dosť dlho, takže nám nebol problém ako spoločne hrať. Ktoré to piesne budete spievať? Budeme spievať pop. Pop, náš pop. A zábavné. Domáci. Uh-huh. Domáci, áno. Čo vás ešte baví? No, hlavne hudba. Aj školovanie. V druhej časti koncertu sa predstavili už afirmované rock skupiny Staropazovská, Maniak Inspirácie a Golubinská Výzlet u Kosmos. My sme kapela Maniak Inspirácie. Založená je v roku 2008 a bavíme sa znamená svojou hudbou, znamená nehráme cudzie piesne. Kto najčastejšie je autorom piesne? Jan Opavský, on je hlavný, ako píše texty a hudbu, takže on je hlavný ako a my potom už pomohneme nejaké aranžmány, znamená, tu sme aj druhí členovia, takže a teraz môžem ich aj napočítať. Znamená, tu je samozrejme Jan Opavský, hrá na gitare a spieva. Tu je Michaela Kočová, ktorá je taktiež spieva. A potom tu je Milan Bursač, hrá na base. A Ďurica Igor hrá na bicie. A ja hrám na gitare a taktiež spievam. Michaela, vidíme ťa v nejakom inom znení. Čo je ľahšie alebo ťažšie spievať? Takýto druh hudby alebo niečo iné? No, ja som si samozrejme zvykla na nejaký iný druh hudby, ale proste chcela som prísť pomôcť a zúčastniť sa aj na takýchto manifestáciách. Koľko dlho spolupracuješ? S nimi asi už také 3 roky. Bude, že 3 roky. Tak, 3 roky. No. Spolupracujeme.
Aj tento koncert potvrdil, že naša obec má dosť talentovaných hudobníkov, že mladí sú aktívni, iba im treba dať šancu, aby sa afirmovali. Iba takýchto koncertov v našom prostredí? No chýba, áno. Prečo by nie? Chýba, môj vidieť prvýkrát dneska. Budeme vidieť, ako sa budeme páčiť publiky dneska, takže, ale myslím, že chýba. Chýbajú takéto koncerty, aj chýba, že by sa mladí predstavili publiky. Ako možno mladých aktivovať, aby ich bolo viacej? Možno práve tým, aby tých manifestácií bolo viac a hlavne aj tá reklama, ten marketing, aby sa oveľa lepšie zorganizovalo a proste v celom štáte by vlastne mali na tom robiť niečo. No. Ja sa skladám, Michailov. Iný druh hudby je nejak a teraz populárny, tak potom nejak ani médiá nemajú jednoducho, ako keď by nechceli takéto nejaké manifestácie vám. Každá čest, že ste nás teraz prišli tu pozrieť a zviditeľniť, tak? Absolútne. Koncert spoločne organizovali Stredisko pre kultúru, Kancelária pre mladých a knižnica Dositeja Obradoviťa. Organizátori sľubujú aj ďalšie podobné koncerty. A daždivý nedeľný večer nebol prekážkou, aby svojich rovesníkov, ale aj svoje deti prišli pozrieť diváci. Aj v Bačskom Petrovci koniec minulého týždňa bol v znamení mladých. V organizácii Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny uskutočnila sa kreatívna dielňa pre mladých literárnych snaživcov. Medzi účastníkmi bola aj staropazovčanka Klára Horvátová, ktorá je dnes s nami. Teda, vítaj, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Trochu viacej si pohovoríme práve o tomto seminári. Ako si sa dostala na seminár? No, na seminár ma zavolali, či by som chcela prísť, keďže som v základnej škole písala a chodila na rôzne závodenia. Takže stajme som povedala, že chcem ísť na seminár, baví ma to a tak som sa tam dostala. No a kto vám boli prednášatelia? Prednášateľmi bola Marta Součková, ktorá je tohto času lektorka slovenského jazyka a kultúry na Univerzite Novom Sade a Miron Pukan z Filozofickej fakulty v Prešove na Slovensku. Aká bola náplň tohto seminaru? Čo ste sa naučili? Čo ste všetko robili? Mali sme naozaj zaujímavý program, čo sa toho týka. Bavili sme sa rôznymi cvičeniami literárnymi, dramatizáciou textu, analýzou textu, dokončovali sme básne niektorých spisovateľov. Takže naozaj, čo sa toho týka, vedeli robiť s nami a bolo veľmi zaujímavé. Nemôžem povedať, že sme sa veľa toho naučili v rámci tých troch dňoch, ale získali sme nejaké nové vedomosti, to áno, a Bolo naozaj zaujímavé. Možno ste mali aj nejakú svoju vlastnú prácu robiť na konci, či nie? Áno, boli práce, ktoré sme celkom písali same. Oni nám dali nejaké texty, my sme napísali, alebo sme pozreli nejaký obraz a podľa toho sme písali báseň, alebo už prozaický text. A na konci, celkom na konci seminára už sme aj svoje vlastné texty čítali, analyzovali a oni nám dali tak niečo nám povedali, čo by sme mohli spraviť, alebo čo je v poriadku, čo nie je. Aké sú ocenenia, keď ide o tvoju literárnu tvorbu? Spokojná si s tým, čo ti povedali? No áno, spokojná som. Proste nepovedali oni, že toto nie je v poriadku, alebo že toto je, pretože keď ide o tvorbu, každý má niečo svoje, čo vnáša do tých textov a proste nedá sa to vyhodiť, ak je to niečo jeho, originálne a kreatívne. Takže áno, spokojná som. Myslím, že sme vlastne všetci my tam boli spokojní. Hovoríš všetci, z ktorých to osad ešte bolo? Koľký ste boli? Boli sme asi na 7-8, tak.
Seljenča, Kovačica, z Bačského Petrovca, boli aj niektorí zo Slovenska, ktorí prišli. Nebolo nás veľa a je to dobre, pretože je podľa mňa a aj podľa ich veľa lepšie robiť s menšou skupinkou. Dá sa tak proste individuálne robiť, ako keď je veľa nás tam. No a ty máš blízko k literatúre, k poezii alebo k próze? No, viacej k próze, ale je tam niečo aj lirické cítiť v mojich prózach, takže ešte stále som sa celkom nerozdelila, kde pôjdem, či k próze alebo k poezie. A myslím, že nám to aj povedali, že v týchto rokoch, ktorých sme my, mládežníci, je ešte veľmi ťažké rozdeliť sa prosto, čo chceme písať. Takže je časté, že sme v týchto rokoch tak ako aj k poezii, aj k próze trochu, že píšeme jedné i druhé. Takže ešte stále nemám to niečo... Vykrištalizované však. Áno, však. Tak. No, určite to príde. Treba iba tvoriť. Ty tvoríš. Áno, tvorím. Na základnej škole som aj chodila na tie súbehy, čo dokáže pekné slovo. A teraz na strednej tiež tvorím, že viacej po srbsky. Ale áno, píšem stále, neustále a proste baví ma to. Je to naozaj niečo, čo mám rada robiť. To je výborné. Vždy sa k tomu spisovatelia... Hovorí sa, že vracajú a potom to ešte dotvárajú, aby dokonca bolo to, čo možno zajtra už bude nejaké knižné vydanie. No, snívaš možno aj o tom? Áno, áno, naozaj snívam o tom. Čiže nedokáže každý napísať knihu, alebo už román, alebo proste niekto to nedokáže. Ale ja naozaj snívam o tom, či už poezia, nejaké seriály vydať, alebo roman. Neviem, ale mala by som to veľmi rada, keby sa to jedného dňa stalo. No, nech sa ti v tom darí. Možno len na záver, aby sme povedali, či takéto semináre sú osožné pre vás mládežníkov, alebo niečo do budúcna treba organizovať? No myslím si, že áno. Myslím si, že treba veľa viac takýchto seminárov organizovať tu vo Vojvodine, pretože na Slovensku jestvujú také seminári aj kempy, ale vo Vojvodine ani nie toľko. A myslím si, že to mládež veľmi baví také seminári a že treba ju organizovať trošku dlhšie, aby boli, nie len v rámci 2-3 dňach. A áno, preto myslím si, že treba, pretože sú zábavné, spoznávajú sa noví ľudia, proste toľko toho je to, prečo by sa také seminári mali viacej zorganizovať. No, na samotný koniec, možno taká otázka, keď ide o teba ako stredoškoláčku, si na zdravotnej nejakej strednej škole, no, však nie je to blízko k literatúre. Nie. Prečo si si zvolila práve to a nie možno filozofickú fakultu? Úprimne, pretože som vyrastala v takom okružení ľudí, ktorí majú také rozmýšľanie, že od umenia sa dnes nežije. Čo ja si to nemyslím, ale áno, rozmýšľala som posle, už na konci som aj ja tak rozmýšľala, že dobre, ak budem chcieť niekedy v živote, pôjdem na filozofickú univerzitu alebo už niečo také blízke umeniu. Ale hajde, nech strednú školu zakončím takú praktickú proste, čo by som povedala. To je veľmi dobre. Teda nech sa ti darí aj v strednej škole a ďalej na fakulte. A rozhodne aj v písaní, aby sme možno čo chvíľa sedeli tu s tebou a s nejakým novým knižným vydaním. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. V dňoch 11. až 16. augusta na známej Novosadskej pláži v rámci programu Pod korunami stromov na štrande bol Týždeň slovenského jazyka a kultúry v organizácii Mestskej knižnice Nového Sadu Heron Mediapont a Strediska pre rozvoj menšinových a lokálnych médií.
рамци подујаћа под корунами стромов на Штранђе од 20. јула до 16. августа в рамци 4 тижњов меншинових јазиков пребијали дјелње мађарскего, румунскего, русинского, а словенского јазика. Дјећи са на њих учили закладне слова, а једнодухе вети, а притом са виборње бавили. Дјелње за словенского јазика пребијали од 10. до 14. августа. Mi se svi dičimo multikulturalnošću Vojvodine, a mislim da je red da se elementarno i zna. Tako da je svakako namera da se deca upoznaju sa tih prvih 50 reči iz jezika zajednica koja žive u Vojvodini i drugo da možda jednog dana i požele da neki od ovih jezika nauče. Kaži ti nama, Teodora, kaži crvena boja. Mama me nagovarala duže vreme, ali nisam htela da dođem i onda sam jednom došla i mnogo mi se svidelo i onda sam nastavila. Dopada ti se i jezik? Da. Naučila si nešto o zemlji, o slovačku? Dosta. Šta ti je najlepše? Super. Sve je super. To što uopšte imamo priliku da učimo novi jezik. Kad sam videla ovo kao radionicu, ja sam odmah htela se priključim i priključila sam se i bilo je stvarno zanimljivo i meni je jako žao što je ovo poslednja nedelja i poslednji kviz za ovu radionicu. Šta znači cipulja? I šta ti se najviše sviđa u njemu? Pa razne stvari, na primjer jako je lak da se uči i eto malo vežbamo, pa nadam se da će biti dobro. A ti? Pa ja sam odlučila da učim ovaj jezik zato što mi se sviđa i zato što hoću da učim razne jezike. Kad sam učila prethodni jezik ovde na radionici, jako mi se svidelo zato što mogu puno novih riječi da naučim i baš je lepo na kvizu. Na rumunskom je bilo jako lepo što sam pobedila i baš smo se lepo družili i tako. Jel misliš da ćeš i sad pobediti možda? Pa ne, verujem, zato što ima jako puno takmičara. Prošli put je bilo manje. Vo finalove suđaže kvizu, dječi aj ukazali čo sa naučili, a ziskali cenne od meni. Kako se na slovačkom kaže porodica? Podľa mňa je toto dobrá akcia, z roka na rok rastie. V Lani, tuším, bolo okolo 10 účastníkov, keď ide o slovenčinu. Tohto roku bolo 15 rokov, teda 15 detí vo finále, čo je super, čiže šírime dobré meno nie len Hlasu ľudu, ale šírime aj dobré meno slovenskému jazyku a kultúre, čiže Slovákov vo Vojvodine. Nemali ste ľahkú úlohu, boli ste v porote. A tak úloha bola ťažká, lebo vidno, že tieto deti naozaj usilovne pracovali a to je pekne vidieť, že proste je leto, sú prázdniny, ale deti dennodenne chodili sem od 6. do 7. učili sa, počúvali sa a čo je super, najviacej sa mi páčilo to, teraz ako malé deti hovorím, že čo sa mi najviacej páčilo, že dávali dôraz aj na ten náš slovenský prízvuk. Víťazkou kvízu sa stala Teodora Rajkovcová, ktorá získala voucher v sume 5000 dinárov. Druhé miesto obsadila Larisa Antoničová, ktorá získala rolery. A tretie Nikola Spasujevič, ktorý získal voucher v sume 3000 dinárov. Aj v pivnici. Mladí nie len z tejto osady, ale aj z celej Vojvodiny prišli na svoje, lebo sa uskutočnilo podujatie Píšeš, píšem, ktoré spoločne organizujú Ochotnícke divadlo Janka Čemana a Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a s cieľom pestovania divadelného dorastu. Divadelná dramatická dielňa Píšeš, píšem už šiestikrát zoskupila záujemcov o dramatické písanie, ako aj o ostatné zložky divadelného umenia. Všetko sme sa snažili zamerať na tri hlavné veci, a to je Vojvodina, dolnozemskí autori,
na spisovnú slovenčinu, preto sú viac menej lektori najviac zo Slovenska, sú to profesionálni herci, fotografi, filmári, autori, dramaturgovia. A vždy to ide vlastne tou základnou myšlienkou, nie všetko, čo znesie papier, znesie aj javisko. Ja sa skôr zameriavam na rozdiel od kolegyne na takú dramaturgiu, lebo ja nie som až taký šikovný dramatik, som skôr dramaturg a to znamená, že skôr revidujem taký ten odklon od pravidla, niečo tu nefunguje, tomu to nedôverujem a potom sa snažíme spoločne s autorom vymyslieť taký ten správny moment, správny výraz. Tohtoročný seminár priniesol 7 dielní. Tvorivé písanie, tvorivá dramatika, hudobná dielňa, filmová dokumentárna dielňa, herecká dielňa, ktorá pracovala v troch oblastiach, muzikálové herectvo, základy herectva a rozhlasové herectvo a dubbing. A je tu aj fotografická dielňa, ako aj dielňa tvorivého manažmentu. Cieľom projektu je priblížiť sa každej vekovej skupine vo forme umenia a tak sa seminára tohto roku mohli zúčastniť aj deti. Dôraz sme dali tak na prežívanie, lebo mnohokrát sa stáva, že deti veľmi sa snažia chytiť sa textu, chytiť sa repliky a vlastne ten text ich drží a je to taká recitácia, ale ako keby nevedeli, o čom hovoria, že len vlastne ide slovo, ale ten obsah nie je. Ja sa snažím, aby deti precítili, aby nevadilo, že si zmýlia slovo, že si zmýlia text, že si dokonca vymenia a dajú si tam svoje slova, ale aby chápali, čo rozpráva, akú emóciu chce predať, či je zamilovaný, či je nahnevaný, či je urazený, či je smutný a snažíme sa nájsť aj motiváciu, ktorej oni rozumejú, ktorú poznajú zo svojho života. Učím decka, ako na javisku stáť, rozmýšľať a vyjadrovať pocity. Cez rôzne hry sa snažím dostať z nich to, čo si myslím, že aj v nich nie je. No a na konci budeme mať také vážne predstavenie na vážnu tému, ale sú strašne šikovní, účenliví a som vlastne ich prekvapený, že majú takú divadelnú skúsenosť. Sami s nimi dobre robí. Tak predovšetkým dávame dôraz na to, aby mladí začínajúci umelci sa zamerali na techniku a na také tie správne používanie tých hereckých techník a predovšetkým, aby tam dali samého seba, hej, ale aby nemali nejaké zlé návyky a aby rozumeli tomu, čo robia, aby to robili s láskou a s radosťou. Aby pričuchli a spoznali trošku, ako je to v profesionálnom divadle v činohernom, predovšetkým v činohernom divadle, aby sa naučili základy či už techniky reči, hlasu, pohybu, rozanalyzovať dramatický text a následne tieto všetky poznatky počas tohto týždňa, ktoré získavame, budeme následne aplikovať do výslednej podoby dramatickej hry, ktorú sme dostali vopred určenú. Som zapísaný v dvoch dielňach, konkrétne v činohernej a v rozhlasovom herectve. No v prvej, v tej činohernej vlastne robíme s mladšími kolegami, stále to zo Srbska, jeden titul, ktorý vlastne teraz tak kvázi, že nás skúšavame, už sme vo nejakej finalizácii tých čítačiek a podobne. No zajtra by sme mali ísť do priestoru a rozhlasová dielňa. Tam robíme rozhlasovú hru, alebo teda nejakú úpravu rozhlasovej hry od pána Babiaka, ktorá vlastne rozpráva o histórii slovenských hudobníkov, ktorí boli vlastne roztrúsení po celej Európe. V našej rozhlasovej dielni sa venujeme s účastníkmi tomu, aby sme im vysvetlili rozdiely medzi činoherným, teda javiskovým prejavom a rozhlasovým prejavom herca, pretože sú tam isté zákonitosti, ktoré by mal ten herec ovládať pri tej mikrofónovej tvorbe. A čo sa týka dubbingu, tak je to isté, pretože tiež tam platia isté zákonitosti, čo sa týka hlavne práce s mikrofónom a po tej technickej stránke. Tá spolupráca so zvukárom alebo režisérom zvukárom musí byť na vynikajúcej úrovni, pretože ten mikrofón naozaj má úplne iné zákonitosti ako javisko. Seminár trvá 6 dní a zúčastňujú sa ho 49 frekventantov, tak zo Slovenskej republiky, ako aj z našej krajiny, najviac z Pivnice, ale aj z Kysáča, Selenče, Bárskej Palanky, ako aj z Iloka. Minulý rok sme mali tiež filmovú dielňu, ale bol tam hraný film, tento raz je to dokumentárny film. A sústredujeme sa na denníky z celého tohoto semináru a v sobotu budeme premietať aj dokumentárny film o pivnici, o ľuďoch, o spolunažívaní.
Ja som sa snažil venovať hlavne zvuku, nakoľko to robím aj v profesnom živote hlavne, takže trošku tak práca s mikrofónmi, nejaké rozoznanie, že čo sa oplatí, kedy použiť aký typ mikrofónu a také základy viac menej, ale snažíme sa hlavne na tú dokumentárnu tvorbu, takže narýchlo vedieť, vybrať a urobiť tie správne voľby. Touto fotografiou sa zoberieme tak, že v praxi to znamená fotíme ostatných účastníkov celého tohto seminára, takže či je to divadelná dielňa alebo hudobná dielňa, vlastne robíme taký dokumentárny priebeh celej akcie a taktiež máme tému človek. Vlastne budeme robiť fotografickú výstavu s názvom Duša pivnice, kde vlastne sme fotografovali ľudí, ktorí žijú v pivnici, vlastne bežných ľudí. A takto vlastne touto výstavou chceme potom to prezentovať. Ja sem chodím už tretí rok do pivnice a mám veľmi rád poéziu pána Salčaka. A tento rok sa nám naskytol taký priestor, že sme si zobrali pár jeho textov a povedali sme si, poďme si ich zhudobniť a správame si taký poetický večer. Tak vznikla táto dielňa. Čiže nedá sa nazvať, že je hudobná alebo aká. Prosto len tak vznikla, nenazvali sme si ju. Jedine, čo sme nazvali, tak sme si nazvali naše zoskupenie, že Salčanka, podľa pána Salčaka. Záverom seminára budú prezentované projekty, ktoré tu počas 6 dní vznikli a príspevky si záujemci môžu vyhľadať aj na internete. Tuto predposlednú augustovú nedeľu aj v Slankamenských vinohradoch rozkvitá mladosť a radosť. Už tradičné budárske dni s rôznorodým obsahom a bohatým kultúrno-umeleckým programom. Zaspomíname si, ako to bolo v lani, keď 11. budárske dni boli medzinárodné. Hosťovaním folklórneho súboru Jánošík z Filakova zo Slovenska 11. budárske dni, ktoré sa v nedeľu 17. augusta uskutočnili v Slankamenských vinohradoch, stali sa aj medzinárodným podujatím. Bol to aj jeden z cieľov vstupu do druhého desaťročia tohto podujatia, ktoré má za cieľ zachovávať od zabudnutia starodávny obyčaj budárenia. Aj tohtoročné budárske dni sa začali týždeň pred ústrednou oslavou, turnajom v malom futbale a vyvrcholili kultúrno-umeleckým programom. Takmer trojhodinový kultúrno-umelecký program prebiehal v podvečerných hodinách, vyvolal záujem divákov, ktorí nielen pozorne sledovali, ale aj vrelými potleskami odmeňovali zo 200 účastníkov, ktorí prezentovali kroje, ľudové piesne a tance. Svojou prítomnosťou 11. budárske dni aj tohto roku poctili z veľvyslanectva Slovenskej republiky Alexandra Lašandová, tretia tajomníčka, a tiež aj početní predstavitelia z obce India, Stará Pazova, Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Matice Slovenskej v Srbsku, Staropazovského a Solianského cirkevného zboru. Dnes sú práve 11. budárske dni, ktoré nastali v 2003 roku. Táto manifestácia mala za úlohu, aby zachovala od zabudnutia zvyky a obyčaje našich predkov. Práve skrz toho Národnostná rada to vždy aj podporuje, aj teraz podporila za 100 000 dinárov. Aj táto manifestácia teraz konečne už zaujala mesto na turistickej mape obce India, čo je veľmi pekne. Ja by som chcel pozdraviť všetkých hostujúcich a domácich tu a čest mi je tu, že sa môžem vám obrátiť a prihovoriť sa mene Matice Slovenskej Srbsku. Všade, kde som sa pohyboval, som počul iba reči chvály o tejto manifestácii po darských dňoch a ja by som mohol konštatovať takú jednu vec, že nič menšia slovenská osada, ako čo je Malá Pazova, a nič krajšia a veselšia manifestácia, ako čo sa po darské dni. Ďakujem pre učenia.
Aké sú dojmy? No, dojmy sú vynikajúce. Na budárskych dňoch sme vlastne poprvýkrát, hoci sme štvrtýkrát v Srbsku, medzi Slovákmi vo Vojvodine teda. Dojmy sú úžasné, diváci boli fantastickí, odmenili nás potleskom, že sme museli vlastne opakovať ešte jeden tanec, takže sme veľmi radi, srdečne nás tu prijali, starali sa ľudia o nás tak, ako sa patrí. Sme naozaj radi, že sme tu a radi sem prídeme a určite pozveme domácich k nám na Slovensko do Filakova na nejaký festival alebo na nejaké vystúpenie. Máte tam v okolí nejaké festivaly okrem Žetvianského? No máme viac festivalov, my v Trebeľovciach, skade pochádzam, čo je blízko Filakova, robíme tretí ročník o 2 týždne festivalu Trebeľovce 2014 a určite na rok tam príde možno aj súbor Šafárik a aj s domácimi zo Slankamenských vinohradov, aspoň takto plánujem ja. A oni ešte o tom nič nevedia. Oni o tom ešte nič nevedia. No, výborne. Ešte keby ste nám len na záver krátko tak predstavili váš súbor, povedali niekoľko slov o ňom. No, folklórny súbor Janošik Filakovo pracuje pri Dome Matice Slovenskej vo Filakove od roku 1996. Vlastne za to obdobie sme mali stovky vystúpení doma na rôznych príležitostí, či sú to dni obce, alebo rôzne festivaly, ktoré sa u nás v okolí dejú. Ale máme aj niekoľko zahraničných zájazdov, boli sme vystupovať v Poľsku, v Česku, v Maďarsku, v Srbsku. Tohto roku sme boli vo Francúzsku na slovenskom Majálesi a boli sme už 8 krát vystupovať v Čiernej hore na Septemberfeste v Budve, v Petrovaci a v Herceg Novi. Čo je zaujímavé, možno je taká spolupráca s hudobníkmi z Ďatelinky. No, ľudová hudba Ďatelinka, vlastne, ktorá už hráva 43 rokov, dlho hrávala folklórnom súboru Detva z Detvy, vynikajúcemu telesu. Keď prestali hrávať im vlastne, tak nastala spolupráca medzi nami aj za to, že ich primáš, Ondrej Molota, je rodák z Filakova a jeho otec niekedy dávno zakladal prvý súbor vo Filakove, tiež sa volal Janošik, potom sa činnosť toho súboru prerušila a v 96. sa obnovila, takže vlastne pokračuje v tradícii svojho otca. A sme veľmi radi, že taká vynikajúca hudba hrá nášmu súboru, hoci my nie sme nejaký najlepší súbor na Slovensku, ale sme radi, radi chodíme do zahraničia, teda najmä medzi Slovákov, či je to už v Maďarsku, alebo tu v Srbsku. Thank you.
Tak povedzte nám, a čo to všetko robíte, ako sa robí u vás? No, ja väčšinou sa venujem detičkám, malým detičkám od 3 do 15 rokov. Začali sme asi pred 2 rokmi a stvárňujeme väčšinou Podpolanie, Hriňová a Novohrad. A takisto aj ženská spevácka skupina, spievame Podpolanie, Novohrad. U vás sa cítime veľmi, veľmi dobre. Aj naozaj veľmi radi sa sem vraciame. Akurát sme hovorili teraz aj s kolegyňami, že ste tu fantastickí ľudia a budeme veľmi radi, keď budeme môcť prísť ešte medzi vás aj na budúce. To znamená, že ste už boli? Poviete nám, kde ste boli a aké sú dojmy z tých iných krajov? No, boli sme tu, teraz momentálne sme tu asi štvrtýkrát. Boli sme v Bajši, v Kysači, v Novom Sade, Petrovac. No a teraz tu u vás sme prvýkrát. A veľmi sa nám to páči. Je to nádherné prostredie a fantastická atmosféra. Záverom tejto časti vysielania aj naďalej zostávame v Slankamenských vinohradoch. Pokúsili sme sa pri nedávnej návšteve zistiť, aký je to život na dedine. Vždy sa život na dedine líšil od života v meste. Aj dnes je tomu tak. V malebnej dedinke na svahoch Fruškej hory v Slankamenských vinohradoch ako by sa žilo pomalšie. Či je tomu na príčine krásna príroda, vinohrady, ovocné sady alebo niečo iné, treba odhadnúť. Ako aj to, či pomalšie znamená aj ťažšie. Páťažko mi, ale každý deň trocha aj urobím. Keľko môžem, pomaličky. Ťažko stane, ale ťažko je, aj keby sa nemohlo baš nič robiť. Tak to je. Kým robíme, vraj potom ešte na nohách, hordou prejde zemaj. Starku Katarínu Németovú našli sme pri našej nedávnej návšteve v Slankamenských vinohradoch práve v záhrade. Máme z každého trocha. Baraské, čerešne, višne, jablka, hruške, vinohrad. Za nás tak potrochy. Morulkeľa aj tak gúne. Všetkého po voča, čo je to. Robíte ju sami alebo máte už pomoc? Pa, sami aj sim. Ešte aj ja sama. Voľne špricuje, oreže a ja kopem aj viažem i nic aj tak. Aj predávate ovocné? Nie, len my. Za nás nemáme za predaj. Nič, tak. Pre seba. Potom robíte aj víno a pálené, alebo také pálen, niečo? Aj tak. Dunsty kladieme s višňou, s baraskou, sľúke takisto. Aj tak, za nás čo je to aj. Podelíme trocha aj. Za všetkých je to. Vidíme, máte aj peknú záhradu, v záhrade všeličo je tu už, aj mak ste no, zberali. To som, tutoka je už zreli, na čím bude to zberať, to je jeseni. V jesen sa sadzi aj, tak aj bob zrie, aj to vám väčší kus tak. Čo ešte máte v záhrade? Krumple, zele, mrku, všetko redom. Čo godná čin, kukurica, zavarenia, zapúkania, zelení bolo, buhorky, jablčka, všetko za nás. Teda nemusíte ísť potom kupovať? Nie, všetko máme doma. Peknú.
záhrada, vinohrad, ovocný sad a k tomu aj pole, vyorané, statok. Všetko to čaká na usilovné ruky vo väčšine rodín na dedine. Máme ešte aj zem. Máme 10 žinkov. To sa... Čo máte? Ste dali pod arendu alebo ako? Nie, syn je tu, robí v ovoci aj vám robí to. Špricuje kukuricu, sejeme, teraz máme kukuricu, žito, aj slnečník. Aj tak. Von to tajde, hovorím, tu čo máme poli, ani skoro da neviem, kde je, už som nebola jenom 3 roky na zemi. Posejú, ošpricujú, keď sa lámu, lámu aj omruje. No vrátime sa k tej vašej záhrade, kde zaobstarávate semiačka? Kúpim aj si ja moje, zbieram. Hráha aj to takovo si zbieram a zelem aj mrkov to si kúpim. Z bovdu aj nejaký mi je pekno, len tak. V lani sme nechceli špricovať, všetko mi zhnilo v zemi. Mrkova krásna a i keď počali dažď, ona zhnila. Reku, nebudeme špricovať, nak jeme čistovo právo a misí sa. A jablčka aj. Da nešpricujeme, nič by neostalo. Takže sa myslí všetko už. Život na dedine je ťažší nielen pre mladých, ktorí často odchádzajú do miest, ale aj pre tých starších. Ako to bolo voľakedy? Robiť ešte ako sa môže. Vo má poľoprivrednú penziu. Starý vom už má 80. Tomu načím za lieke. Dobre, syn je tu, on je spazoval ženete a ona je tam, robí. A on sa vrátil senka, ostal bez robote. Aj tak, robí v Indii 12 rokov, ostal bez robote, potom taj šu do Pazova, že druhú si najdu robotu. Ja robil tam 8 rokov, ostali bez robote. A on robil u privatníka, a on sa vrátil sem, čo bol mezo zemou. Aj traktor, aj všetko. E potom tu sa v ovoči zaposlil. Poháňa traktor, aj také oberajú jablka, aj naše urobí, aj. Prídu, kde ona sem, on tajde, tá idú, hordo, aj tak. Žijeme. Ako to bolo voľakedy? Mali ste možno aj viacej zemi, aj viacej vinohradu, alebo ako? Pani, nemali sme ani zem, ani vinohrad, nič. Sme nemali nič zemi. Vyšli sme do cudzej chyži. Aj tak sme robili, potom sme si kúpili tu pľac jedom, pa druhý. Potom sme robili si chyžu, potom sme si tak kupovali zem po zemi. Aj nastavili tak, aj roky prišli. Aj už voľa čo. Tak, bez ničoho. Tak sme vyšli z 2 kg vekňov chlebíka aj do cudzej chyži, aj prne naše. Čo znamená do cudzího domu? Pa, čo znamená, tá mamička odišli do Pazova a dom ostal prázdny. Aj mali vinohrad, jednu použinky hadom. A my sme to robili na poli, aj sme bývali tam. Aj tak. Aj chodili ďalej. Na salaš, aj tak, po nadnici, aj stiaľe sme žili, tak aj potom. Z toho sme si kupovali. Ste mali času možno aj na oddych, ako je to dnes? Vom bol bani, slanky menilo 3 týždne. A ja nikde, ja som dávala kru, potom sme na výlety tašli každý rok, tak pred jesem. Tak sme tašli ráno a do večera nás... Redom po im tršiči aj tam tie mesta sme obichádzali, večer sme sa pozdie vracali. Potom sme za 5 raz dávania volali nás na večeru do Fruškej hore. Ja som nešla. Potom bežky som bola na 10 na večeru, aj keď som dávala. Potom ako sme ste dali krv? No 10 raz, najmenej, neviem tačno. Ale som na 10 raz bola na večeri. Potom nás volali do pozorišťa v Novom Sade. Tak,
deda bol. Ja som išla do kostola, potom mňa a pomaj taj, choj ty na moje mesto. Tak bol pozorišće, a ja som... Aj sme držali stato kravy, sme veľa držali. Dnes držíte, nedržíte? Nie. Už teraz jedno dva roky nemáme. Aj tak von tajšou, aj... Boli sme na výletách čuda, aj bolo čuda, že sme nešli. Mali sme statok a potom ja na koho si naháme to na celý deň, ke boli kravy, čevce, aj dojiť bolo na čím. Ale boli sme. Koľko ste mali vtedy statka krávou? Pa tieto kravy sme mali dve aj tri najviac, ale sme mali byke, sme chovali tie, čo sa očelili, to sme všetko chovali aj tak. Takže bolo... Mlieko predávali? Do mliekare sme nosili tedy. Do mliekare aj... Nemali sme veľa, najviac sme mali 9 kusov. Ale keď nemá sa na koho nahať, tak potom... A boli tie časy lepšie, alebo je teraz lepšie? Pa, vari bolo lepšie, mohli sme robiť. Aj keď sa mohlo predať voľa čo väčšie, bolo peniaze viac. A teraz robiť slabšie. Dobre, teraz držíme len svinia. A tak sa to točí dokola, deň či noc. Roboty na dedine vždy dosť. Ale či aj voľného času? Pa, do kostola chodím. Už preko... Chodím od naveky, ale no 30 rokov, ako mi mama zomreli, chodím od... Chodím, ale nechodím takto, nemám s kým tu toka, teraz nikto nechodí, len ja sama, potom mám mrzý večer, keď tajdu hinšťa to sama, na čím mi tajc. Ale chodím, teraz sme mali hosti druhú sobotu, bola som aj tak. V zime mi je ťažko, zima ja, na čím tajc hin, horka je zeľako, aj tak. Vyšívam, nie som, kým som mohla, videla lepšie. Mám na vyšívanú s prílikou čuda, aj som vyšívala tak. Sestre, sesternici, obrus, druhej sesternici, obrus na križike som ja vyšívala. Aj mne mám varenú 2 či 3 vyšitie na križike. Aj vyplňanú, aj... Tak s tým som sa aj plietla si sebe kapce, pančuške, kým vidím. Heklala, to som nikdy ani som neprobúvala, neviem. A toto som všetko robila, čo som... Vyšívať mi išlo friško to na križike, na spameť. Pekne, bož. Aj vyplňanú mám aj. Mám šako. A dnes máte voľného času? Ako ho trávite? Pa, aj mám aj skoro aj nemám. Teraz voľako nestihnem. Si naplánujem, budem to, a keď príde, ja už som vystala varenie. Nemôžem ďalej aj uvariť, aj prať, aj tak zamiesť. Deda vám ništ. Ja ti nemôžem pomôcť, pa dobre, keď mi nemôžeš. Čo teraz bom? Asi von tajde čas ráno, potom keď príde, teraz už nak si oddychne, pôjde do Vinici. Má už pricúvať aj tak. Je to času, ale všetko je to sporo aj takovo už ťažšie, ale ide sa aj, čo budeme ďalej žiť, myslíme. Kým sme na nohách, sme na je nohách, dobre, tak. Dobre je. Ja vrílim, nám môžem vrieti sa len za robotu, pa kým ja môžem voľa čo robiť, nimi je tak ťažko. A keď už raz čo, sedíš ništ, to je už potom zasvím baš. A kým voľa čo robím, kopkám zahradke, piero troška, dohumna. Zatiaľ mi je dobre. Deda mi sedí, vraví, aj to by bolo načím. Aj to by bolo, reku, vidí, a čo načím. Tak vy to, čo zabudnete, tu je manžel, aby spol. Podsečí ma. Reku, viem, čo načím, len... Už krátky deň. Krátky jedem. Keď starosť zaklope na dvere a koleso života sa otočí, mladosť zostáva v spomienkach. Na dvere klopú iné časy, či je to na dedine a či v meste. Len aby zdravie poslúžilo.
Buďte však činiteľmi slova a nie len poslucháčmi. Citátom z Evanjelia podľa Jána, kapitola 1, verš 22, uvádzame vás do náboženskej časti nášho vysielania. Zamyslíme sa, sestri a bratia, aké sú naše životy a dajme priestor Pánu Bohu v našom živote. Zamyslíme sa, koľko vlastne je tých ťažkých momentov, cez ktoré by sme nemohli prejsť, keby sme nemali Boha vedľa seba, v sebe, alebo takého, ktorý nás obrazne povedané, metaforicky povedané niesol v našom živote, ktorý vlastne sa o nás tak veľmi staral, že nám nič nechybelo, že mohli sme o mnoho horšie prejsť, ale s Pánom Bohom sme prešli ľahšie. Pán Ježiš ako dobrý pastier hovorí aj v Jánovom evanjeliu 17. kapitole, kde ho spomína arcipastierskú modlitbu a ešte predtým hovorí o tom, aký má byť dobrý pastier, taký, ktorý nenecháva svoje ovečky, ktorý je stále konstantne s nimi, stará sa o nich. A dobre by bolo, keby sme si doma trošku otvorili to písmo svete a zalistovali si do toho Jánovho evanjelia, tých polovičko asi evanjelia, aby sme našli túto rozprávu o tom dobrom pastierovi, aký by mal byť a akým je Pán Ježiš Kristus. A paralelne nás to učí, aký by sme my v našom živote tiež mohli byť oproti tým, ktorí sú vokol nás. Aj my na určitý spôsob sme pastieri. Určite máme ako rodičia svoje dietky, o ktoré sa máme starať. Ako dietky neskôr sa máme starať o svojich rodičov. A vlastne ten kruh stále beží, že musíme sa o druhých starať. Mali by sme sa o našich blížnych starať. To zaopatrenie našich blížnych nemusí byť iba fyzické, iba v tom, že si pripravíme nejaké jedenie, že si pripravíme postele, že sa postaráme o tie viditeľné veci. Ale to naše staranie sa o druhú osobu by malo byť aj spirituálne, duchovné, duševné. Znamená, že s tými osobami pekne hovoríme, že dovolíme si, aby oni sa nám otvorili so svojimi problémami. Že dovolíme si viesť našich blížnych. Aj v tom rozhovore nájsť spolu nejaké riešenia, keď sme v nejakej bezvýchodiskovej a podobnej situácii. Teda našich blížnych, my sme jedni druhým tiež takí pastierovia, že sa staráme, že sa vodíme, že si pomáhame, že si hovoríme dôverné veci a že si snažíme pomôcť nájsť riešenia v nich. Takže to pastierstvo vlastne je aj v našom vzťahu s Pánom Bohom, že Pán Boh, Pán Ježiš Kristus je náš duchovný pastier, ale aj v tom, že vlastne my jedni druhým máme byť takí vodcovia, takýto, tí, ktorí si pomáhajú a ktorí si napomáhajú ďalej v živote. Yeah.
Mudrc by na našu otázku zo začiatku vysielania odpovedal. Zo zázračného kruhu prázdnej každodennosti výjsť sa môže iba na jednom mieste. Tam, kde sa spájajú začiatok a koniec. Pokúste sa to miesto nájsť. A vy sa na konci tohto 208. vysielania s vami lúčime. Dovidenia a všetko dobré.